Na programe RTV Stará Pazova sú pripravené televízne správy po slovensky. Vitajte. Pokrajinský štáb pre mimoriadne situácie schválil na mimoriadnej schôdzi správu podniku verejných služieb vody Vojvodiny o aktuálnom stave vodných tokov na území Vojvodiny vzhľadom na zvýšenú hladinu Dunaja v okolitých krajinách. Podľa správy, ktorú predložil riaditeľ podniku Srďan Kruževič, hladina Dunaja na území Vojvodiny je nízka a situácia je pod neustálou kontrolou. Na schôdzi tiež zhodnotili, že podnik vody Vojvodiny a vodohospodárske spoločnosti v miestnych samosprávach majú dostatok ľudí aj vybavenia a sú pripravení kedykoľvek konať v prípade, že by na území našej krajiny hrozilo povodňové nebezpečenstvo. Vedúci verejných podnikov, zdravotníckych zariadení a ústavov majú povinnosť pripraviť návrh preventívnych opatrení a sanačných opatrení v prípade, že sa povodňová vlna prenesie aj na naše územie. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že Srbsko je pripravené poskytnúť všetku potrebnú pomoc obetiam povodní, ktoré postihli strednú Európu. Vzhľadom na tragické následky povodní, ktoré zasiahli okolité krajiny, Vučić na sociálnej sieti vyjadril sústrasť rodinám obetí a solidaritu so všetkými, ktorí prežívajú tieto ťažké časy. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili 49-ročného Ish kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri prehľadávaní jeho chaty v okolí Indie polícia našla a zhabala 12 kg a 400 gramov surovej zelenej rastliny, o ktorej sa predpokladá, že ide o marihuanu. Na základe príkazu základnej prokuratúry v Starej Pazove bol podozrivý zadržaný na 48 hodín, počas ktorých bol predvedený na prokuratúru s trestným oznámením a za mrežami pobudne 30 dní. Osvetoví pracovníci neprijali návrh vlády o zvýšení platov len o 12% a z toho dôvodu dnes v mnohých školách v celej krajine prebiehal jednodňový štrajk. Do štrajku sa zapojili všetky základné a stredné školy na území Staropazovskej obce. Špeciálna základná a stredná škola Anton Skála podporuje tento štrajk, ale dnes sa u nich riadne pracovalo, a to kvôli špecifickosti školy, v ktorej sa vzdelávajú deti s rôznymi poruchami. V ostatných školách učitelia síce do školy prišli, ale vyučovanie sa nekonalo a žiaci zostali doma. Osvetoví pracovníci žiadajú od vlády plat vo výške priemerného zárobku v Srbsku 105 tisíc dinárov, čo je zvýšenie o 20 až 25%. Týmto štrajkom chceli školy upozorniť, že neboli splnené podmienky z podpísaného protokolu s vládou. Včera sa v celom Srbsku konali bezplatné preventívne prehliadky, na ktoré prišlo spolu vyše 27 tisíc ľudí. Aktivity a odporúčania, ktoré vydáva Ministerstvo zdravotníctva, sleduje a dodržuje aj Dom zdravia Stará Pazova, kde za 6 dní počas tejto akcie na bezplatnú preventívnu prehliadku prišlo 600 spoluobčanov. Ako povedala riaditeľka Domu zdravia, doktorka Svetlana Dudičová, v rámci preventívy sa teraz robili všeobecná prehliadka, meranie krvného tlaku, EKG, základné laboratórne analýzy, glykémia v krvi. Občania majú záujem aj o tzv. Tumormarkery a ako povedala Dudičová, Dom zdravia má dohodu s nemocnicou v Sriemskej Mitrovici, kde môžu občania odísť a urobiť si aj tieto testy, pričom výsledky možno nebudú hotové hneď v ten deň, ale v blízkej dobe. V minulom období sa v rámci bezplatnej preventívy robili rentgen, pľúc a mamografia, odkiaľ 4 pacientky boli poslané na ďalšie vyšetrenia a liečenie. Aj toto je dôkaz, aký význam majú pravidelné akcie, pri ktorých sa zdôrazňuje dôležitosť preventívnych prehliadok. Cieľom do budúcna je vyvolať väčší záujem u mladšej populácie. Pri príležitosti zaznamenávania Dňa oddelenia pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska a oslavy záchranárov hasičov, oddelenie pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici do 19. septembra realizuje verejné ukážkové cvičenia, organizuje edukácie pre deti a takticko-technické zhromaždenia na území Sriemu. Čo sa týka Starej Pazovy, v stredu 18. septembra o 10. hodine hasiči pripravia verejné ukážkové cvičenie vo vysokej budove na ulici Cyrila a Metoda. O deň neskôr, o 9. hodine pred hasičským domom, bude prebiehať ukážkové cvičenie s edukáciou pre deti.
Tieto aktivity sa uskutočnia s cieľom ukázať, akí sú hasiči záchranári pripravení rýchlo a účinne reagovať v prípadoch, v ktorých môže byť ohrozený život človeka a jeho majetok. Predstavia svoje špeciálne vybavenie, bude priestor na rozhovor a na zvedavé otázky, na čo sa vždy tešia najmä tí najmladší, a tí budú mať aj možnosť vyskúšať si, ako sa sedí v kabíne záchranárskeho auta. Už štvrtýkrát sa v Sokolskom dome organizovalo podujatie Deň tradície, a to pri príležitosti Dňa srbskej jednoty, slobody a štátnej zástavy. Tento dátum si spoločne pripomenuli členovia KUT Branko Radičevič a SKUT hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Kvôli dažďu sa bohužiaľ nemohla konať časť programu Defilé po uliciach Starej Pazovy. V rámci programu v Sokolskom dome vystúpili dve detské skupiny a prípravný súbor, ktorí predstavili krásu ľudovej tvorby, pričom hrdo niesli zástavu Srbska. Ako povedala umelecká vedúca prvého súboru KUT Branko Radičevič, Milica Tošičová, pre nich ako pre kultúrnych dejateľov je dôležité, aby si uctievali tradíciu a aby deti od malička učili, čo je to tradícia, kultúra, čo je to kultúrne dedičstvo, a to bez ohľadu na vieru a národnosť. Zaznamenávanie tohto dňa podporila obec Stará Pazova, ktorá zabezpečila občerstvenie pre účastníkov. Deň srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy sa zaznamenáva 15. septembra, keď sa začalo s prebijaním Solúnskeho frontu v roku 1918. Včera večer vo Vojke bola ukončená štvordňová výtvarná kolónia Ľubiša Marič, ktorú oficiálne zatvoril účastník z Bosny a Hercegoviny Ismet Hodžič, ktorý vyhlásil, že tohtoročná kolónia bola úspešná a vyzval účastníkov, aby sa tu vrátili o rok v septembri. Na 33. ročníku sa zúčastnilo symbolicky 33 umelcov, maliarov a sochárov zo Staropazovskej obce, zo všetkých krajov Srbska, ale aj z blízkych susedov za hranicami. Vo Vojke nechali po sebe 50 diel rôznych motívov a techník. Všetky diela sú vystavené v predsále Domu kultúry vo Vojke. Na podujatí sa udeľuje aj cena, ktorá sa po novom volá Paleta Sinišu Popova, a tohto roku ju získal Goran Španovič zo Surčínu. V záverečnom programe vystúpili spevácke skupiny KUT Slavko Gajn z Vojky. Organizátorom bolo miestne spoločenstvo Vojka, generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova, a podporu poskytli aj mnohé firmy, sponzori a jednotlivci, povedala to predsednička miestneho spoločenstva Jelena Indičová, ktorá bola s priebehom veľmi spokojná. Prvý festival folklóru Septemberfest zoskupil v sobotu v Novej Pazove 5 súborov: SKC Vuk Karadžič z Báčkej Topoly, ANIP Smederevo, Združenie občanov Eras Užíc, KUT Branko Radičevič zo Starej Pazovy, a domácim súborom bol mládežnícky KUT Svätý Sáva z Novej Pazovy. Pripravili kvalitný dvojhodinový program, v rámci ktorého predviedli rôzne tance a spevy zo všetkých srbských krajov. Kvôli nepriaznevému počasiu sa koncert konal v telocvični základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sava. Festival otvoril tajomník Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Petar Neranžič, ktorý organizátorom, mládežníckemu spolku Svätý Sava, daroval 5 opaskov. V prvom zápase v rámci kvalifikačného turnaja 3. skupiny UEFA regionálny pohár sezóny 2024-25 amatérska reprezentácia futbalového zväzu Vojvodiny zvíťazila nad selekciou zo Severného Macedónska výsledkom 2-0. Strelcami gólov boli Vlado Topič a Milan Bačvanský. Medzi 11 futbalistami amatérskej selekcie futbalového zväzu Vojvodiny sú aj dvaja hráči z klubov zo Staropazovskej obce: Veľko Petrovič, brankár Dunaja v Starých Bánovciach, a futbalista klubu Radničky Nová Pazova Stefan Kuburovič. Víťazi tohto turnaja sa prebojujú do záverečného turnaja UEFA regionálneho pohára, kde sa zúčastní 8 klubov. V najbližších dvoch kolách sa amatéri stretnú s klubom Velsu a s klubom zo Slovenska. Zápasy sa hrajú v športovom centre futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove.
Počas tohto víkendu začala sezóna pre kolkárske kluby, ktoré súťažia v Superlige Srbska. Kolkári klubu Jadran Golubince otvorili sezónu zápasom s Belehradom, ktorí sú jedni z najlepších v krajine. Napriek veľkej snahe Jadran prehral 0-2, čím si súperi z Belehradu potvrdili svoj status favorita. Aktuálne sa Jadran nachádza na 10. mieste v tabuľke. Status si môžu zlepšiť už budúci víkend, keď majú na programe stretnutie s klubom Výchor zo Sombora. 14. septembra sa v Novom Bečeji konali majstrovstvá Vojvodiny pre kadetov a juniorov v karate. Karatisti z klubu Mladosť Nová Pazova získali krásne výsledky. Andela Raukovičová v juniorskej konkurencii získala zlato. Stefan Radojčič, ktorý súťaží v konkurencii kadetov B triedy, získal rovnako zlatú medailu. Luna Anicičová získala druhé miesto v juniorskej konkurencii a tiež druhé miesto medzi kadetmi získali Peter Ďokič, Dimitrie Golubovič a Viktor Kukič. Bronz si odniesli Mária Laučevičová a Vasilie Nisič a v kadetskej konkurencii. Ďalší si v skupinovej súťaži odniesli bronz aj striebro. S týmito výsledkami je tréner Miloš Raukovič veľmi spokojný a so svojím tímom je odhodlaný pokračovať v húževnatej práci aj naďalej. V piatom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina o Mladinac Nové Bánovce v sobotu remizoval s OFK Kikinda 0-0. Podunavac v nedeľu v Belegiši zdolal Vojvodinu 1928 z Perlézu 3-0. Piate kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky z Novej Pazovy v sobotu prehral so Srémom zo Sriemskych Michajloviec 0-1. Jadran z Golubiniec prehral v Kovili so Šajkašom 1918 výsledok 0-1. Dunaj v nedeľu v Starých Bánovciach prehral s Jednotou z Rumenky 1-3 a Jednota Stará Pazova remizovala v Temeríne s klubom TSK 2-2. Sriemská liga Sremac z Vojky vyhral nad Partizánom vo Vitojeviciach 4-1. Od zajtra už môžeme očakávať krajšie a teplejšie počasie, bude polooblačno s prevahou slnka, teploty od 10 po príjemných 21 stupňov. Slabší vietor pocítime zo severnej strany. V ďalších dňoch podobne polooblačno a teplomer ukáže do 22 až 23 stupňov. Na záver ešte meninoví oslávenci. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Ľudmila, zajtra Drahoslav. Ak poznáte ľudí s týmto menom, tak ich potešte gratuláciou. Z redakcie vám želáme príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.